Ďoďo, vstávaj! Ste v poriadku? Poď ku mne, zlatičko. Ja nemôžem zomrieť teraz, keď budem oco. Petra? Otrávil som sa to, tá horto. Už začína pôsobiť to tie... Čo sa to tu deje? Kňazovi sa nemôže páčiť také pekné dievča, ako je Ivanka? Dobre, záleží mi na nej. Ďakujem za všetko, s Bohom. Tak odišla. No. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.